najmem indíciu a... Donesol som indíciu 3D. Sústreďte sa, ukážem vám to len z diaľky. Čo tam je, hrebičky, alebo korenie, alebo káva? Vy ste odborníci. Ale žučníko, tak nevidím. Žučníkové kamene. Mne to prípada ako borievky. Nie je vidno čo. Tak, bobula. Dobre, môžeme sa na to pozrieť, áno? Môžete sa na to pozrieť. Podaj ďalej. Podám. Ale neotvára, dobre, nechaj akože to len trošku tak. Trošku väčšie. Boli vôni však. Nie, len nechcem, trošku aby väčšie... sa to tu rozkotúralo. Nové korenie. Je to vydezinfikované slivovicou, takže to v poriadku. Aha. No, vyzerá to ako, prepáčte, exkrement. To ten, čo ten chrobák gúla pred sebou. Je to hovníval? Excrementus sabutaris to je. Či takto nevyzerá káva, ktorú dá von cibetka? Áno, to mi napadlo hneď. Mm-hmm. Betka, urobte nám kávičku. Cibetka zrobí kávu. Cibetka vyzerá na cibetkovú kávu. Hej. Ale niektoré kávičky chutia cibetkové, tak ako keby tie cibetky zabudli jesť kávové zrno. Tak do čistého... Tak to vám to nechám na kraji. V prípade potreby mi povedzte, dobre, ja vám to rád vrátim. V prípade veľké potreby. Toto je vaša indícia, aby sme teda naplnili všetky úkony, aj vám napíšeme v priebehu dvoch gongov. Čo Jozef robí?